musím rýchlo všetko. Aj Miško sedel za stolom ako neskúsený zajačik, ktorý práve sa učí variť. Ja si červené víno nedám. Dáme si to, čo sme si doniesli. Prepáč, Gabika, ale táto slivková omáčka mi chutí viacej. Čakala som, menej prešla po teba. Hlavne na to mesku, ako u kuchára. To nemyslíš vážne toto? Myslíš vážne. Takáto šláčka by sa podľa mňa nemala ani vyrábať. Zabudol si, že si v súťaži? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.